Kam, Karkulka malá, kam? Chodím lesom sem a tam. A ty, vlčko, čo tu chceš? Ja dám pod zub troška trávy. Od trávy mi lepšie trávy. Vlčko, vlčko, neklameš. Vlci trávu nejedia. To dievčatka nevedia. Ale vedia, pán vlk, vedia. Ale odkiaľ nepovedia. A čím je tvoj ocko, čím? Nech si za ním odskočím. Vlci, odskoč, vlčko milý. Poláta ti staré šaty. Otecko je horárom. A ma ole ako hrom.